Tak situácia kadrová je už lepšia v Ruchu. Dzisiaj mohli už trénovať Mroviec, mohol už trénovať Končkovský. Takže ja si myslím, že v tom meču proti Piastu už budeme 18. Lebo proti Wisle sme mieli toľko 70 pilkážov, to bylo málo, ale už je tam trochu konkurencia, je tam tá situácia lepšia, tí kontizovaní pilkáži trénujú individuálne a ja si myslím, že už pomaly prichádzajú do toho týmu, takže je to stále lepšie, lebo tých kontizovaných hráčov pilkážov bolo veľa, ale teraz je tá situácia lepšia, takže tešíme sa na derby. Wyniki świadczą o tym, co dzieje się w szatni i to nie ma o czym gadać. Gdzieś ta nasza gra po tym sromotnym laniu w Białymstoku, po zmianie trenera zaczyna nosić namiastki jakiegoś tam niezłego grania. Co za tym idzie i gromadzimy powolutku punkty. Wiemy, jak one są cenne. I co? I wszyscy spodziewamy się na pewno ciężkiego meczu. Nie ma co ukrywać. Piast jest dobrą drużyną. Udowodnił to niejednokrotnie. Mam nadzieję, że frekwencja dopisze i wszyscy zobaczymy dobry mecz z obydwu stron. No nie ukrywać, że to nie są jakieś tam mecze pierwsze lepsze, tak? Czyli gdzieś wiadomo, tak jak tu Wojtek powiedział, drużyna zamiedzy. Na pewno każdy chce gdzieś tam udowodnić swoją wyższość i tyle. Aj za derby sa dávajú len 3 punkty. Yes. Takže ako v každom meču, alebo len jeden, alebo žiadny. Takže dobre, derby je derby, ale sa hrá len o 3 punkty. Určite, že sú len tam, ten záujem tých kibicov není taký veľký, ako je tu v Šlonsku, že derby Ruch proti Górniku alebo Ruch proti Piastu je taký veľký náboj. Tí kibici sú strašne blízko. A na Slováci to tak nie je. Skôr som to zažil v Nemciach, kde to derby má názov práve derby. No tak zatiaľ som tam videl len plusy, ako oproti slovenskej lige. Je to tu na viacej nasadením, ako sa hrá na doraz. Je tu veľa kontaktov, sme sa bavili o tom aj s Malinom. Na Slovácii alebo v Čechách je to viacej taktičné, je to viacej pokojnejšie, ale tu od prvej do 90. minúty je to válka, je to boj. A stojí to strašne veľa síl. Takže tá kvalita tej extraklasy je vyššia ako poľskej, alebo myslím si, že ako českej, ktorú až tak dobre nepoznám. Takže prevažujú skôr tie pozitíva, že tá extraklasa má svoju kvalitu. Všetko vie len môj kolega o Piaste. Ja neviem všetko vie len on. Ja som videl Gliwic Piast hrať proti Widzewu Łódź, bol som tu na stadionu. V ostatných mečách hrá veľmi dobre, má dobrú formu. Od brankára, že trelu cez silnú štyrku, Čaba, Horvat, Polák, Martinez, Matras, tá je veľmi silná, pred nimi Jurado. Vojčech teraz je alternatíva vpredu ako napasník. Takže myslím si, že aj keď som len 2 týdny tu v Ruchu, že Piast poznám dobre, ale to je málo. Musia tie moje myšlienky alebo tie idei musia rozvinúť pilkáži na boisku. Ja im môžem len dať nejaký návod, môžem im povedať, jak sa má hrať, alebo čo vieme o Glivicách. Budeme robiť analýzu, máme v nedeľu analýzu hry Piastu, ale to je len pomoc. Na tom boisku musia hrať oni.